David Kozma má 3 prehry v rade na KO. Naposledy ho dokázal vypnúť Robert Pukač. Je to koniec jeho kariéry? A nejde tu už o zdravie? Ja som Johan a vítam ťa pri dnešnom videu. Veľa Kozmových zápasov boli vojny, v ktorých dostal bomby na hlavu. A vyberá si to pravdepodobne svoju daň. V každom z tých zápasov schytal množstvo úderov, aj veľmi tvrdých úderov, či už to bolo napríklad s Apolom, s Veličkovičom, ale aj v minulosti napríklad so Štrbákom. Ono sa to nejak nabaľuje a nejaký efekt to na to zdravie má, a aj keď to asi ešte nie je vedecky dokázané, tak podľa mňa aj na tú ľudovo povedané bradu, ktorá sa stáva sklenenejšou. Sám Kozma hovorí, že v každom z tých zápasov potreboval dostať nejakú bombu, ktorá ho naštartovala. Protože já jsem vždycky v zápase potřeboval dostat tu první ránu, aby potom je to jako nastartovalo až do toho zápasu, jenže teďka mi ta první rána vypíná, takže tohle je takové jako smutné na tom, ale já pořád věřím, že se to zlomí. Áno, aj ja mám taký ten veľmi frekventovaný názor, že Kozmu zmenil zápas s Britom. V tomto súboji bol Kozma niekoľkokrát knockdownovaný, podľa mňa aj knockoutovaný. Naozaj už v druhom kole bolo viacero príležitostí, kedy to rozhodca Voborník mohol ukončiť a neukončil to a nechal to ísť ďalej. A ja si ešte verne pamätám ten moment, keď som to pozeral naživo. A mne sa to fakt strašne pozeralo. Ja som veľmi fandil Davidovi a keď som videl, ako je tam zničený totálne, proste ledva stojí na nohách a jediné čo, proste stál na tých nohách, ale nedokázal nejak fungovať, doslova tam bruslil na tej zemi. Veľmi zle sa mi to pozeralo. V tom treťom kole, kedy už bolo blízko k ukončeniu, tak ja už som normálne kričal na Voborníka, ukonči to, keď tam dostal ten ďalší knockdown David. Našťastie to potom už ukončil, ale podľa mňa to bolo neskoro. Vtedy Voborník dával také vyjadrenie, že dokonca ho chválili ľudia, ktorí sú nejak bližšie v tom MMA, aj jeden z rozhodcov mu hovoril, že to bola symfónia toto rozhodovanie v zápase s Kozmom, a ja mám teda úplne opačný názor a myslím si, že týmto Kozmovi veľmi ovplyvnil kariéru. Myslím, že vtedy aj sám Voborník spomínal, že niektorí ľudia hovoria, že to malo byť ukončené skôr, niektorí, že to bolo moc skoro ukončené, tak ja už si nepamätám presne tú situáciu, ale ja som teda vnímal, že väčšina ľudí bola taká, že to malo byť oveľa skôr ukončené a že tam bolo veľa príležitostí na to, aby to bolo ukončené a David tam už fakt nebol v pohode. A to dokazuje aj to, že následne sa Kozma vyjadril, že vlastne ešte 3 týždne po tom zápase sa mu motala hlava, čo teda rozhodne nie je bežná vec a rozhodne nie je zdravá vec. Abych pravdu řekl, tak se mi ještě motala hlava asi 3 týdny po zápase, ale byl jsem na vyšetření už ještě v den zápasu, takže na hlavě nic nebylo, ale potom se mi ještě motala hlava, tak jsem pro jistotu ještě skočil ještě jednou k neurologovi, ale bylo to v pohodě, říkal, že se mi tam jenom jako rozhazel nějaké krystalky v uchu, že se to časem srovná, takže ani otřes mozku nebyl a všechno je v pohodě. Veľmi zle sa mi pozeralo na to, ako tam Kozma ledva prežíval v tom zápase. A myslím si, že to veľmi ovplyvnilo jeho kariéru a sám Kozma pripúšťa, že to tak aj mohlo byť. Podľa mňa už vtedy bola chyba, že David šiel hneď do Game Changeru, v podstate asi po 4 mesiacoch šiel hneď do prvého kola Game Changeru proti Siviecovi. Vtedy to bol dosť tesný zápas, ale nebol to zrovna postojár proti nemu, takže dokázal zvíťaziť. Následne v druhom kole porazil Lohoreho, tam neschytal údery a dokázal Lohoreho uležať, takže tomu hralo do karát. No a potom prišla odveta s Veličkovičom a tam už bolo zreteľne vidieť asi teda nejaké následky aj toho zápasu s Britom. Ja to tak hovorím, že zápasu s Britom, ale Kozma naozaj schytával v každom zápase bomby do tej hlavy a ono sa to nejak nasčíta. Bojan vtedy Kozmu ukončil v prvom kole. David si teda dal pauzu a bolo to, myslím, až 9 mesiacov od septembra do júna, a potom šiel s Jonom Surdu. Surdu vypol Kozmu ešte skôr a ešte devastačnejšie a nebol to opäť pekný pohľad. No a teraz vo februári prišiel zápas s Pukačom, kde ja osobne som favorizoval Kozmu, videl som to aj u mnohých ďalších ľudí, ktorí podceňovali Pukača, hovorili, že David by ho mal prejsť cez neho a vyhrať, a to sa nestalo. Pukač všetkých šokoval a predviedol skvelý výkon, hej, krásne vedel kontrovať Davidovi na tú jeho prednú a nachytať Kozmu a nakoniec ho vypnúť. A áno, Robo bol veľmi dobre pripravený na Kozmu, ale kto by čakal, že ho vypne práve Robo, ktorý naposledy vypol Kuželu ešte v roku 2019.
Podľa mňa to nie je len tým, ako bol Robo pripravený. A hovorí to aj sám Kozma, že tie údery, ktoré schytal, či už to bolo so Surdum, s Veličkovičom alebo teraz s Robom, si myslí, že by ho predtým v minulosti proste nevypli, že to neboli také údery, po ktorých by sa zvalil k zemi. Poslední 3 zápasy mám KOčka v prvním kole, vždycky v půlce prvního kola mám vždycky KOčko. A vždycky jako stačí rána taková, která by mě kdysi jako nevypla, takže nevím prostě, co teď dál s tím, ale prostě teďka fakt je ten, že mi stačí malá rána na bradu, nebo nemalá, prostě stačí jako dobře trefená rána a jsem prostě mimo, no, takže... No a keď to hovorí sám Kozma, tak to asi nebude len taký nejaký výmysel a verím tomu, že hlavne aj ten zápas s Britom, aj tie všetky predošlé zápasy sa na Kozmovi podpísali a aj preto ho vypol práve aj Robert Pukač. A tým nechcem vôbec znehodnocovať Robovú výhru, naozaj bol skvele pripravený. Ja som sa tešil z tej výhry, aj fandil som viac Robovi, ale ten pohľad na Kozmu, ako ho už tretíkrát niekto vypol a niekto, od koho by ste to naozaj nečakali, nebol práve pekný. Pukač si myslí, že Kozma možno nemá sklenenú bradu, ale je to tým jeho zlým štýlom v postoji, prečo dostáva tieto KOčka. Môže to byť tak, ale všetko nasvedčuje, no nie všetko, ale jednoducho viacero vecí nasvedčuje tomu, že to tak nie je a že pojem sklenená brada možno nebude len nejaký výmysel. Kolujú také rôzne informácie aj zo zákulisia, že Kozma má veľmi ťažké tréningy a sparingy, kde tiež schytáva tvrdé údery, čo rozhodne nepomáha jeho hlave a jeho výdrži a jeho zdraviu hlavne. A Škvor mal veľmi zaujímavé vyjadrenie po Kozmovej prehre. Bylo vidět, jak říká Andrej, že po nějakým jednom lehkým úderu, vidíme to ale i na tréninku, jo, jenom prostě samozřejmě mu neřekneš v půlce přípravy, hele, já tě nechci mlátit, ty prostě hulíš po každém úderu, tak mu neřekneš před zápasem přípravy. Škvor tam ešte spomínal aj to, že možno by mal zvažovať nejaký clash alebo podobne a to by som teda už vôbec nechcel vidieť. Veď tam môže padnúť nejaký lucky punch od nejakého proste influencera a vypol by tam Kozmu a to by bol strašne zlý pohľad. Keď som vtedy sa už dotešil z výhry Pukača a uvedomil som si to, že Kozma tretíkrát po sebe prehral na KO, hovoril som si, že ja už ho takto prehrávať nechcem vidieť a bojím sa o jeho zdravie, ja doslova sa bojím o jeho zdravie. Čiže ja by som bol paradoxne asi najradšej, keby už ukončil kariéru, pretože nechcem ho vidieť takto prehrávať, nechcem, aby to skončilo ako Tony Ferguson, ktorý proste bol šampión a teraz má 8 prehier v rade, pretože nevie skončiť a ani zdravotne na tom teda absolútne nie je dobre. A fakt by som nechcel, aby takto skončil David. Kozma ale chce pokračovať a myslí si, že by mal asi možno niečo zmeniť v tréninku, v štýle boja. Já sám skončit ještě nechci, já nemyslím ještě na důchod, ale budu prostě potřeba udělat nějaké změny v kariéře. Musím udělat nějaké změny v tréninku, momentálně mi nenapadají jaké změny, nebo jako napadají, ale musím si to všechno urovnat v hlavě, teďka si dám prostě pauzu, dejme tomu 2-3 týdny úplnej. Ale kvázi na staré kolena, má 32, ale po toľkých rokoch kariéry už ťažko bude meniť to, čo trénoval doteraz, proste dlhé roky. Takže neviem, aká by mala byť jeho budúcnosť, ale ja by som ho paradoxne najradšej videl tú kariéru ukončiť, pretože ja sa, ako znie to zle a ja verím, že on má na to, on má tie skills na to porážať tých súperov, ale tu už ide o zdravie podľa mňa a mal by to zvážiť. Kozma mal teraz také vstupné vyšetrenie u neurológa a ak som to správne počul v jeho vlogu, tak David hovoril, že má v podstate permanentne taký pocit, ako keby vypil jedno pivo, že má také trochu motanie hlavy alebo niečo podobné. Jak často se ta hlava motá? Ona jakoby pořád jako mírné, že tak bych si dal třeba jako jedno pivo, takže to jsem asi pořád. Jako jedno pivo. Takže to je taký konstantný. Vlastne pýtali sa potom toho neurologa na to, že či si myslí, že existuje niečo ako sklenená brada a podobne, že vlastne už má menšiu výdrž ten David. A ten neurolog hovoril, že tá výdrž
tej brady, keď to tak poviem, závisí veľmi od tej regenerácie, čiže koľko času máš tú prestávku medzi jedným a druhým zápasom. Lenže David posledné 3 zápasy mal fakt veľké pauzy. Od Veličkoviča k Surdu to bolo 9 mesiacov, od Surdu k Pukačovi to bolo 8 mesiacov a to už je fakt dosť dlhá pauza, ale nepomohlo to. A David teraz hovorí, že by chcel sa vrátiť už v septembri, ak to bude možné. A to teda vôbec nie je dobrý nápad. To je kedy? To je o pol roka? O pol roka by mal byť v klietke. To nie je dobrý nápad. Keď sa nedokázal zregenerovať po 8 mesiacoch, tak o pol roka ready nebude. Tak ideální scénář by pro mě bylo, aby si dal co nejrychleji dohromady, aby si dal v září zápas v Ostravě, jenže někdo zase říká, že potřebuje jako delší pauzu a takhle, ale já bych, v září je Ostrava, já jsem to měl v hlavě už jako před zápasem, že bych chtěl Ostravu v září, ale jak říkám, teďka musím si jako rozhodnout, co vlastně bude dávat takhle a poradit se s lidma, jestli je vlastně vhodné už třeba startovat v tom září nebo nechat až to na příští rok. Ak chce pokračovať, tak nech si dá fakt dlhú pauzu a uvidí sa v tom ďalšom zápase, ale ako hovorím, ja by som ho, je to kruté, ale ja by som ho radšej videl tú kariéru ukončiť. Čo si myslíte vy? Mal by ešte Kozma pokračovať, alebo čo by ste mu odporúčali? Ako by sa mal zachovať? Mal by si dať dlhšiu pauzu? Napíšte mi to do komentára a ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, dajte mi odber a vidíme alebo počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.